Erika donesla semená z nejakej výmeny, z nejakej burzy. Paprička jablčková štiplavá, to by sme možno aj chceli. Jemne ostrá výtečná chuť, to chceme. Paprika zeleninová, to ja neviem. My sme pri komárne. Paprika extrémne pálivá. 1 050 000 V. Čo to je? Áno, butioloky, áno, tak to ja neviem, či to my chceme, ty kokso. Kto to bude jesť? Niekto, kto má azbestový jazyk, nie? A hlavne, že toho máme, ty kokso, 6 balíčkov. Dám to bokom ako A. Pre Barboru chceme. Paprika dráky, hybrid, jemne pálivá, tu chceme. Žltá habanero. Tam má len 500 000 V, to je nič. To je strašné, neviem, či to chcem, ale je to pekná paprika, tak si dáme. Paprika koreninová. To bude niečo asi ako kajenská, taký nejaký štýl. Kde to vysadím preboha? Jalahod. Toto bude nejaká jalapeňo. To ako podľa tvaru, aj toto jala, no. Jalapeňo. 10 000 V. To si bude dobre. Čerišiak. Chceš sa stať sadistom, čo? Jasné. Teba tu treba. Tu sa tie včely v tých škrydlách. No môžem zrušiť tie škrydle? Chov včiel zadarmo. No, nakoniec sú v tých dierach. Však dobre. Ja som alergický na včely, vlastne som zabudol.